alebo ja neviem, ako to povedať, tak proste akože to pôjde zle. A nie je to tak, že skutočný život skutočných ľudí sa nezhoršil o toľko, okoľko vzrástla podpora extrémizmu. To znamená, že to prepojenie medzi tým síce môže byť, ale nie je až také, ako keby priamočiare, ako by sme si želali. Počujem, moja dcera spadla, akože si udrela hlavu v Patinciach, normálne, že vo wellnesse. Utekali sme do nemocnice a ja som naozaj, keď sme prišli do Komárne, do nemocnice, ja som si naozaj myslel, že to nie je nemocnica, že to sme len na chvíľu niekde inde a že potom ideme do nemocnice. Hej? Že, neviem, či ste videli nemocnicu v Komárne, ona pred 15 alebo 20 rokmi určite vyzerala novšie. Hej? To znamená, že tí ľudia reálne ako keby vidia, ako to ide zle. Hej? A ja, nevieš si predstaviť, my sme vlastne založili ten portál Lekár.sk a tak ďalej a vlastne strašne veľa ľudí si myslí, že ako ja som teraz akože, že sa vyznám, že kde je doktor. Ja mám pocit, že oveľa viacej ľudí teraz vybavujú lepšieho doktora, ako keby to robili predtým. Hej, že ja naozaj si zoberte, že si myslím, že znalosti v zdravotníctve sú dôležitejšie teraz, ako boli za komunizmu. Teda to je hypotéza. Hej? Teraz uznávam, že to je taká hypotéza, ale žijeme ako keby vo voľnom trhu, v demokracii, proste do zdravotníctva je strašne veľa peňazí, sú tu IT systémy, sú tu súkromní, verejní hráči a tak ďalej. Máme konkurenciu, hej, že v iných krajinách máme Rakúsko za rohom a proste my žijeme v stredoveku. Hej. Teda tá nemocnica v tom Komárne tak vyzerá.